Vaše najlepšie a najhoršie zamestnanie v živote, spomeniete si? No, neviem. Že všetko robím uračino od učáku, tak vám poviem, viete, ale žiadne zamestnanie. A to je najlepšie alebo najhoršie? No, najlepšie, lebo je to najlepšie teraz. Aha. Job najlepší, platené všetko, zháňajú vás a tak, no, čo vám poviem. A spomeníte si aj nejakú takú najhoršiu fušku, čo vás fakt nebavila a bolo to proste hrozné? A tak bavilo ma to len potom po tej fuške, keď sa človek opije. Čiže to je na práci najhoršie? Najhoršie, keď vás núkajú moc. A keď človek vypije, až moc keď vypije toho. A taká najlepšia odmena za prácu, možno aj nie len vo forme financií, alebo... Tak najlepšia odmena bola, čo vám poviem, dali aj peniaze, dali vypiť aj čokoládu, aj ešte aj do vrecka. Čo bolo také, no, sladkosti a také prekotinky, viete, ako je. A potom, keď vidíte vlastne, čo ste postavili, to je asi super pocit, že? No, áno, keď vidie okolo človek, okolo tej stavby, tak môže povedať synovi alebo dcere, že toto sme stavali. Že niečo po vás zostalo. Aj to je pravda, tie všetko, veru. Tak je to, no. A nemenili by ste teda vašu prácu? No, už nie, už som naučený. A mňa to odmala bavilo murárčina tak. A keď človeka to nebaví, tak hej, človek vystrieda tých zamestnaní veľa. Keď ho to raz nebaví, tak to vystrieda. Ale murárčina ma ako odmala bavilo. A bolo aj také obdobie, že ste si to chceli zavesiť na klinec, toto remeslo? No, nie, ani nebolo. Ja som naučený robiť, treba všetko urobiť. Čo... No, sem tam sa našlo, keď bol zákazník proti mne niekedy, lebo chcel veľa razy prerábať a nevedel sa rozhodnúť, čo chce vlastne urobiť. A keď tam stojíte a neurobíte, tak človek si nemôže zapýtať peniaze, keď celý deň stojíte a len sa preklada všetko. Viete, ako je to, tá muračina je taká, keď sa prerába starší dom alebo čo, tak človek. Čiže remeslo ako také super, ale niekedy tam viazne tá komunikácia. No, s domácim alebo s tým a tak, no. No tak ja som bol len v jednom zamestnaný, dá sa povedať, takže bolo to jedno a jediné a tým pádom bolo aj najlepšie a najhoršie. A čo také najhoršie si spomínate, čo vás fakt nebavilo na tej práci? No tak keď boli nejaké úrazy. Mhm. Ste to museli riešiť? Áno. Ako možno z nejakého vedúceho postavenia alebo ako ste to mali? Áno. Čiže to bolo také nepríjemné. Bolo to často? No, tak teraz to býva ešte častejšie. Som zvedavá teraz veľmi, že... No, je to na železnici. Aha, uh-huh. Čiže tieto záležitosti nepríjemné, no, to bolo najhoršie. To všelijaké úrazy, čo sa týka stretu osôb s vlakom. Uh-huh. To boli potom aj nejaké dlhé vyšetrovania asi, že? No tak ono sa to tam akože zastavila prevádzka a tým pádom všetci mali z toho jaksi nepríjemnosti, že dlhšiu dobu meškali a tak ďalej. No. A teda poďme k tomu krajšiemu. Zase čo vás na vašej práci bavilo úplne najviac? No najviac ma bavilo, keď som robil výpravcu a tam som sa vedel na tom vyhrať. Áno, a čo také najviac zábavné bolo, alebo čo bolo super? Jako to je také, ako to je ako šachy. Aha. Viete, a tam treba rozmýšľať dopredu, že jeden chybný ťah a na takej frekventovanej stanici máte problém potom možno aj hodinu, alebo koľko sa z toho vymotať, keď urobíte jeden chybný ťah. Aha, takže keď meškajú vlaky, tak vlastne je veľká zodpovednosť toho výpravcu za to. Áno, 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 určite. Ako sa dívate teraz na to z tohto profesionálneho vášho pohľadu, ako to teraz funguje na tých železniciach? No teraz je to, bohužiaľ, ľudí není. Platy sú nízke, tým pádom je aj ten výber ľudí, je taký, bola kedy to bolo, akože sa vyberali ľudia a dneska sa berú. No, takže to je tak asi, že ten materiál, ľudský potenciál je tam taký troška, by som povedal, taký priemerný až podpriemerný. No. A vy už ste na dôchodku teraz asi, že? No, už som na dôchodku. Chýba vám tá práca? No, tak ani nie. No, tak... Stačilo?
Stačilo, no, stačilo. A ty máš rád vlaky? Detko, toto je bol výpravčík. Baví ťa to? Chcel by si aj ty ísť v jeho šlapajách? Ne, celkom. Áno? Vieš si predstaviť, že by si bol zamestnaný niekde na železnici, áno? Nie. Nevieš si to predstaviť. Nie. A čo by si nechcel naopak robiť v živote? Nechcel by som byť murár. Nechcel by si byť murár. A chcel by si byť teda naopak ten tvoj sen? Je, čo by to bolo? By som chcel byť automechanik. Super. Povedzte mi, spomínate si, alebo aké bolo zatiaľ vaše najhoršie a najlepšie zamestnanie? Tak ja robím len ako asistentku učiteľa, tak ja nemám. Ja mám len to jedno najlepšie ako asistentka učiteľa v školstve, takže ja nemám. Ešte čašnička teda. Čašnička je najhoršie podľa mňa. Zle zaplatené, áno. A čo vás najviac nebavilo na tom robiť čašničku? Asi tie veľa tých tanierov. To ťažké, tie ťažké taniere. Dlho ste sa to učili, lebo to je ako obdivuhodné podľa mňa, keď to niekto odnesie. Nie, to som robila viete, tak to ako prišlo, tak som musela robiť, no ale dosť to bolo ťažké, ako namáhavé. Aha. Čiže to zatiaľ bolo také najhoršie? Také ťažké. Áno. A ten asistent učiteľa zatiaľ hodnotíte ako najlepšie? Áno, ako najlepšie si myslím, áno. Čo vás na tom najviac baví? Práca s deťmi je taká dobrá, niekedy ľahká, niekedy ťažšia, tak. No. Možno aj ako sa vy vyspíte, alebo ako sa to dieťatko vyspí. To skôr ako sa to dieťa vyspí. My sa snažíme mať dobrú náladu, ale tak viete, to už od okolností od učiva závisí. A na tom je čo najťažšie na tej práci s deťmi? Ako to vnímate? S rodičmi je práca najťažšia. Ani tie deti nie, ale tých rodičov. A ako to usmerniť proste, keď bohužiaľ dneska verí ten rodič nie učiteľovi, ale dieťaťu. Takže je to tak. To ma tak najviac tak odrádza. Že vy sa asi o niečo snažíte v tej škole? Áno, áno. A potom to už je doma, v domácom prostredí. Zase takisto. Mm-hmm. Že tie výsledky áno. Potom ťažšie prichádzajú? Samozrejme, áno. Alebo rôzne klamstvá, alebo takéto veci, že oklamať a takto. A verí učiteľovi a nie. Že neverí učiteľovi, ale verí tomu dieťaťu. Mm-hmm. Tak chcem spýtať tohto dievčatka, že... Tamarka, vieš, čím by si chcela byť, keď budeš veľká? Čím by si chcela byť? Napríklad chcela by si byť, ja neviem, kuchárka, alebo... Čo by si chcela byť? Čo ti mám na hovoriť? Čím budeš? Ja chcem byť doktorka. Doktorka, úžasné. A čiže by si liečila detičky alebo dospelých? Detičky. Výborne, to treba. Aj sa rada hráš s bábikami na doktorku? Áno. A ešte s kým sa hráš na doktorku? Povedz. Aj s ocinkom. Aj s ocinkom. Ocinko je vždycky ten pacient, že? Áno. Aké bolo vaše najlepšie a najhoršie zamestnanie v živote? Aké bolo? V Líbii, keď som robil. To bolo najhoršie. Najhoršie? Áno. A prečo? Porvanovali Američania. 16. apríla 86 sa to stalo. No. Ste tam boli ako vojak? Nie vojak, tam som bol robiť. Pracovať som mu, peniaze zarobiť. Aby som sa mal lepšie, aby, teda nie, ja pre rodinu fakticky. Tak to bolo také najhoršie pre mňa, čo bolo. Ako sa vám vlastne podarilo potom vyviaznuť? Tak ako, no. Oni začali bombardovať Tripolis a my sme tam boli asi 120 km od pripúšti Assisi. Tam sme veľkú, tam nás bolo okolo 700 ľudí. No ale vtedy nám dosť pomohli Rusi, tí to zariadili, aby nás ako civilo neborbandovali, Američania. No. A vy ste tam čo robili? Ako ste tam pracovali? Tam sa stávala veľká továreň. Tam boli šoféri, tam boli proste všetci, elektrikári, montéri, betonári, všetko sa tam od piky robilo. No takže to bolo dosť také, dosť pre mňa najhoršie, čo mohlo byť. No. Také najlepšie zamestnanie, alebo čo ste... Keď som na dôchodku, najlepšie. Okay. Ale nie, tak ja som dosť veľa jazdil po svete, dosť veľa som hodil, tu som na 17 rokov na preglejke som bol, tu som aj riaditeľa vozil, dosť veľa ľudí. Čiže šofér ste vy z povolania? No, ja som bol aj elektrikár, bol som aj šofér z povolania, aj na kamióne, aj na osobnom voze, na všetko možno. A najviac vás bavilo z tohto všetkého čo? No čo ma bavilo? No tak viete, to je také spovedané, že bavilo. Museli ste robiť, aby ste prežili a žili, ale nejak som to nebral, že ma to nejak baví. Rozumiete všetko? Aj vy musíte niečo robiť, aby ste žila. Tak ja to tak beriem, že
Nerobil som z toho, že sa, že ma to baví. Ale... Abo že to robíte rád. A proste zodpovednosť, aby bola. To bola veľká z toho. No. A taký, taký najlepší zážitok z práce, sme si povedali ten najhorší, taký najlepší, čo si pamätáte doteraz a usmievate sa pri tom? To by tých zážitkov bolo možno strašne veľa. Aj dobrých, aj zlých, aj všelijakých, ale na čo vám, neviem. Takto momentálne hneď. Tak spomenie si človek, ale najlepší zážitok. No. Z Turecka, keď som chodieval cez Bulharsko, cez Rumunsko domov, tak tam boli tie zážitky, že vás komandá tam prepadovali, lebo to je balkánska cesta. No a to bolo najlepšie, keď sa vám nič nestalo, ste prišla domov. Hej? Tak to sú také medzi takéto najlepšie, čo môže byť. No, no ale inak akože potom preglejku zrušili, to nás povyhazovali všetkých. No. Aj to bolo napríklad tako, že... Čiže ste sa otáčali, ako ste vedeli. No, ja som potom musel do Nemecka robiť. No a všetko to porušila, vidíte, kde sme. Vidíte, kde sme prišli, kde sme dopadli. Zdarmo, co budú vyprávať, že to, alebo to, koniec všetkým. Je zle, je a bude veľmi zle.